Čaute, takže konečne sme sa pohli z prístavu Batangas na ostrov Isla Verde. Z tohto prístavu je to asi 2 hodinky, takže 2 hodinky takáto plavba, takouto loďou. Ako vidíte teraz tu na oproti, tak na takej sme aj my. Vidíte, loď je úplne plná, nie len ľuďmi, ale ako aj tunák, lebo tam, ako som hovoril, nič nedostanete. Je tam jeden taký, ani nie obchodník, ale asi tam, kde predávajú čipsy. Tam je Jarko. Hovorí, že videl flying fish. Takže vidíte, koľko ľudí, koľko tovaru vezie jedna loď. Táto loď chodí vždycky iba o 9 ráno. A späť ide zase o 3 ráno, teda o 3 po obede, pardon. Takže, Oliver, are you okay? Yes. I'm okay.